Toto je divadlo Andreja Bagara. Podľa toho viete, že sme v Nitre. Majka, novoročné predsavzatie bolo, nájdeme si nový byt, sťahujeme sa? Áno, rozhodne. Priorita je väčšia detská izba pre malého a nejaký priestor vonku, kde mu môžem dať aj domáce zvieratko. Ten byt bude nový? Buď nový, alebo minimálne úpravy. Aký veľký? Viac ako 80 metrov štvorcových by som chcela. Do akej ceny? Do 300 tisíc. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.